Akurát som chcel povedať, že... Aká šviklavka! Pomaly. Ale tak LTT to tam bolo. Keby... Poďme na to pomaličky zase. Ale to ma kopol. Á, toto bolo zlé. Horšie jak predtým. Čož. Dobre. Okej. Na. Bude pičo. Kokos, toto tu nebolo takéto klopky. Čo? Podľa mňa sú to chorí ľudia. Tu je odraz. Tu je niekde hore dopad.